Projekt obnovy hradov pokračuje. Po Šarišskom a Uhroveckom by mali byť na budúci rok opravené ďalšie. Dnes bol minister kultúry spolu s premiérkou zmapovať terén na hrade Branč v Seneckom okrese. História hradu Branč sa datuje viac ako 700 rokov dozadu. To, že prežil časy dobré, ale aj zlé, je na jeho stave skutočne vidieť. Tieto rozpadnuté otvory okolo nás vlastne v spodnej časti sú bývalé strielne pre palné zbrane. Zrúcaninu, z ktorej je nádherný výhľad, zatiaľ ratuje len obec. Za 80-centové vstupné však veľa nezmôže. Už o rok by preto minister chcel investovať aj do obnovy tohto hradu. Z rozpočtu obce nie sme schopní toto vôbec financovať. Hnevám sa na tých Turkov, že toto porobili aj s týmto hradom v 16. storočí, ale to už nezmeníme. Máme však šancu zachrániť to, čo ešte z tohto hradu máme. Odborníci už majú aj plány, ako to urobiť. Momentálne zámerom je v podstate zakonzervovať tú baštu v takom stave, ako je dnes, to znamená, aby neohrozovala návštevníkov. Pri oprave by mali ako aj inde pomôcť ľudia na verejno-prospešných prácach. Budeme sa veľmi snažiť a uchádzať a tu teda tiež sa, dúfam, budeme môcť spoliehať na podporu pani premiérky aj o norské fondy. Cieľom ministerstva kultúry je v najbližších rokoch opraviť okolo 20 hradov a dať tak prácu 600 nezamestnaným. Od budúceho roka sa má začať pracovať napríklad na Beckovskom, Považskom, Lietavskom a ďalších. Katarína Gazdíková, televízia Markíza.